Prv ako začneme naše video, krátke upozornenie. Budeme radi, keď náš obsah zazdieľate, olajkujete a okomentujete. Sme najväčší ľavicový YouTube kanál na Slovensku a chceme ďalej rásť. Nové video uverejňujeme každý piatok. Ak sa vám to, čo chceme páči, môžete nás finančne podporiť alebo sa stať našimi členmi a členkami. Pre viac informácií navštívte našu web stránku. A hlavne, začnite náš kanál sledovať. Ďakujeme. Aby ste pochopili dnešnú kapitalistickú patológiu, predstavte si, že ste ľudstvo a že celé ľudské dejiny idete v aute bez airbagu a pásu po ceste, ktorú nepoznáte. Povedzme veľmi bezpečných 20 km za hodinu. O tom, že na vašej ceste môže byť nejaká priepasť, sa dozviete pred vyše 100 rokmi. Odvtedy ľudstvo pozná koncept skleníkového efektu. Svante Arrhenius, jeho objaviteľ, zaň dostal Nobelovú cenu. Nohu z plynu auta ale nedáte a ešte pridáte na 50 km za hodinu. Potom, pred približne 70 rokmi zistíte, že CO2, hlavný skleníkový plyn, každý rok rapidne stúpa a pred vami je preto priepasť ekologického rozkladu vo viditeľnej vzdialenosti. Vedci vám hovoria, že ak teraz začnete relatívne normálne brzdiť, nespadnete do nej. Vy ale miesto brzdenia stále nohu z plynu nedáte a ešte pridáte a idete 100 km za hodinu. Priepasť už je úplne pred vami. Začnú sa diať stále častejšie a častejšie ekologické katastrofy, tornáda, povodne, suchá. Globálne náklady na ich odstraňovanie stúpajú. Straty na životoch sa počítajú v miliónoch, ale vy ešte pridáte na 150 km za hodinu. Priepasť už je tak dramaticky blízko, že sa začnú experti prieť, či sa zabrzdiť vôbec dá, alebo nie. Čo spravíte ale vy? Ešte pridáte a idete už 200 km za hodinu. Príde vám to šialené? Tak vitajte v kapitalizme. Zisk malej skupiny ľudí je v ňom dôležitejší ako životy doslova miliárd ľudí. Ak sa klíma radikálne zmení, rozbije to svetové poľnohospodárstvo a bežný život sa na takmer celej planéte stane snom. Každý rok budú ľudia zažívať extrémne suchá, extrémne dažde a povodne, tornáda tam, kde nikdy neboli, moria a oceány, ktoré stúpnú o niekoľko metrov a tak ďalej. Proste kritický stav a rozvrat civilizácie, lebo sa budú presúvať miliardy ľudí. Európa bola v roku 2015 takmer na kolenách z 5 miliónov utečencov. Čo budeme robiť, keď ich bude 50, alebo 100, alebo 200 miliónov? Kto zomrie? Kto prežije? A pritom celé, čo bolo treba urobiť, je zaviesť dane z fosílnych palív a presmerovať investičné toky vo vede, priemysle a infraštruktúre a taktiež dať štátom mandát na prestavanie energetických štruktúr spoločnosti. Keby sme na tom začali pracovať pred 70 rokmi, bolo by to náročné, ale zvládnutelné. Teraz nás čaká buď to klimatický Armagedon, alebo najrýchlejšia prestavba spoločenských štruktúr v ľudských dejinách. Poďakujte sa za vaše skvelé vyhliadky na budúcnosť kapitalizmu. Aby ste vedeli, aké zlé to je, tak rok 2023 bol najteplejším v dejinách meraní za 150 rokov a zároveň to bol rok, kedy sa emitovalo najviac CO2 v ľudských dejinách. Už teraz je CO2 v atmosfére toľko, koľko ho bolo naposledy pred 30 miliónmi rokov a stále rastie. My si pre seba vytvárame životné prostredie, v ktorom nie je, že človek nikdy nežil, ale primáty, z ktorých prichádzame, v ňom nikdy nežili. Takto kapitalizmus dokáže riešiť globálne krízy. Ak ho niekto nazýva efektívnym, treba pridať dve slová. Efektívnym zabijakom života. Predtým, ako naše video skončí, krátke upozornenie. Budeme radi, keď náš obsah zazdieľate, olajkujete a okomentujete. Sme najväčší ľavicový YouTube kanál na Slovensku a chceme ďalej rásť. Nové video uverejňujeme každý piatok. Ak sa vám to, čo chceme páči, môžete nás finančne podporiť alebo sa stať našimi členmi a členkami. Pre viac informácií navštívte našu web stránku. A hlavne, začnite náš kanál sledovať.
Ďakujeme.